Jak by si zhodnotil hráče tady na Unibet Open? Hráči boli asi dve skupiny, možno tri skupiny, tak ako všade inde na svete. Boli veľmi dobrí hráči internetoví z Unibetu, z ktorých som aj veľa spoznal, čo hrávajú vysoké limity, 25-50 blindy, euro a podobne. A taktiež bolo tu dosť veľa slabších talianských hráčov, ktorí sa nám v podstate trošku možno lepším hráčom starali o prísun čipov v ceste turnajov. A přišla na tebe někdy během turnaje nějaká taková chvíle, kdyby si řekl bad luck, balím to, jedu domů? Našťastie nie, v podstate nemal som nejaký veľký bad beat, ako keď som mal pri flop alebo voline lepšiu handu, tak našťastie mi vydržalo až do konca. A jak by si zhodnotil vás jako celý poker profi tým? Jsi spokojený s výsledkem? Môžem pohovoriť za seba, že za seba som spokojný a ostatným chalanom sa bohužiaľ nedarilo tentokrát, ale všetci hrajú veľmi dobre ten poker, poznáme sa. Myslím si, že ako tým si rozumieme aj mimo pokorovo a očakávam, že na už najbližšej akcii v Polsku na Unibet Open už príde aj nejaký väčší úspech. Možno odo mňa alebo od nejakého iného hráča z týmu. Určitě v to doufám. Jinak odvezeš si nějakou novou zkušenost z Lugána? Určite, hlavne, že Lugano je veľmi, veľmi drahé mesto. To je asi taká najväčšia skúsenosť. A čo sa týka pokru, tak myslím si, že určite ma to zase obohatilo aj moju hru a niečo som si zobral do budúcna. Budem sa snažiť na tom pracovať. Perfektní. Tak jo, tak děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí. Jo, ďakujem aj ja. Ahoj.